aký máte názor na nové bezpečnostné prvky v autách? Dobrý. A vy, ktoré z nich tak využívate, ak teda ak máte také auto, ktoré už má trebárs, ja neviem, tie ABS, ASR a tieto veci? Tak určite bezpečnostné pásy v prvom rade. Mm-hmm. A potom tie brzdiacie systémy rôzne, ktoré ste spomenuli. A čo tam ešte asi mám? Parkovacie senzory napríklad. A treba to autonómne riadenie, alebo treba navádzanie do pruhu, alebo takéto veci, to vám nevadí, alebo ako máte s tým skúsenosť? Vadí mi to, nevadí, mám to aj ja, lenže jazdím väčšinou po cestách, ktoré tie pruhy nemajú zvýraznené alebo nakreslené, takže to aj neviem využiť. A čo hovoríte na automatické brzdenie v autách? Dobrá vec, myslím. To autonómne brzdenie je také, že trebárs, keď je niečo spätné zrkadlo, alebo trebárs sníma vás ako vodiča, sa otočíte, je to podľa vás fajn? Ja si myslím, že áno. A v čom podľa vás, že... Tak z hľadiska tej bezpečnosti naozaj, keď tí vodiči sú unavení, alebo dneska bežná prax, že nedávajú dostatočný pozor na cestu alebo na riadenie toho vozidla, tak to auto si to všimne a nejak ho upozorní teda. A podľa vás v budúcnosti, aké budú auta jazdiť? Netuším. A keby ste si mali, alebo teda, aké auto by ste uprednostnili? Elektronické, alebo na elektriku, alebo na tieto spaľovacie látky, alebo možno práve také hybridy? Záleží asi od človeka, kto na čom rád jazdí. No. Tak elektrina nie je zlá, ale tiež to nie je, si myslím, úplne eko jazdenie. A zase tie spaľovacie motory sú určite silnejšie. Bola to, na čo človek potrebuje to auto. A čo hovoríte na to, že teda práve tá Európska únia nám chce určovať tie normy práve tohto, že čo, ako má jazdiť a čo v tom aute všetko má byť? Ja si myslím, že tie normy nie sú zlé, ale bolo by dobre teda zabezpečiť to, aby tí ľudia si to mohli dovoliť, lebo určite každý by chcel mať nové auto a jazdiť podľa nejakých ekologických noriem, ale nie všetci si to môžeme dovoliť. Aký máte názor na nové bezpečnostné prvky v motorových vozidlách? No, veľmi sa tomu nerozumiem, lebo som technický antitalent, ale tak ma to ani nejak netrápi. Len aby ma ani žiadne auto nezrazilo, to je dôležité. Tak nech je bezpečnosť na prvom mieste, keď si sadne za volant niekto. A mali si niekedy v živote auto, teda v rodine alebo? V rodine áno, áno. Rada sa vozím, ale vodičak by som si v živote nespravila. No. A trebárs, keď máte v rodine auto, tak sledovali ste to, trebárs, koľko má airbagov, alebo aké bezpečnostné prvky v ňom sú? Nie, nie, nie. Ani nerada sedím vpredu, vzadu. To je, viete, spokojnosť. No, hovorím, technický antitalent, viete, že to, no, také, nerozumiem sa tomu, tak ma to ani netrápi. A ako takému, teda spolujazdcovi v aute, vám chýba niečo, trebárs v aute, že trebárs, keď sa dávate vzadu, že pristali by si trebárs na nejaké prvky, ktoré by tam mohli byť, ktoré by vám trebárs spohodlnili tú cestu? Ani nie, lebo... Tí, čo má vozia, tak tí majú všeličo. Aj vám o tom niekedy hovorili, že treba z mami zapáš sa, lebo toto má airbag? No je to som, viete, svedomitá. Naozaj, keď si sadnem, už aj sa zapínam. To naozaj, že si zapínam bezpečnostný pás. Občas sa spýta, že už si zapnutá, ale no, zapínam sa. Aj tí, čo ma vozia, tak sa zapínajú. A viete teda, prečo je dôležitý taký bezpečnostný pás? Jasné, mi môže zachrániť život. Nemusím si väzy zlomiť alebo vyleteť z auta. No, že to že ma môže zachrániť taký pásik. A ste sa stretli s tým, že trebárs, keď ste boli v tom aute a nezapásali ste sa trebárs z nej, že to signalizovalo tomu vodičovi? Áno, áno, to sa musí zapášať, keď začne, ani nejde šofér ďalej, pokiaľ sa nezapášem, lebo keď ak sa pohne a ešte som není zapásená, tak ma sprdne, že čo sa šišmem. Čiže viete o tom, že aj signalizuje trebárs, hej, že teda ten pasažier nie... Áno, áno, že to tak, no. A trebárs cez zimu, trebárs keď napadne sneh alebo niečo, tak viete o tom, že trebárs to auto má niečo, aby neprešmikovalo napríklad 4x4 alebo niečo? Nejaké tieto všelijaké vody, oleje, či čo to majú, že aj pneumatiky si musia vymieňať všetko. No, akurát reťaze, ale že...
No, niektorí majú aj reťaz, keď chodia ďalej, alebo čo, že majú v kufri reťaz. No. A podľa vás také, že keby sme tak išli do budúcnosti, že aké by podľa vás mohli byť autá treba o 10 rokov? Lietajúce. Myslíte, že sa nám to podarí ako ľudstvu? No, ja si myslím, že hej, že viete, že, no, že by bolo menej aj dopravných nehôd, aj všetko. No. A prečo myslíš, že bolo menej nehôd? Že v tom vzduchu to je nejaké... Že by bolo ich menej, aj že tak majú väčší priestor ako po týchto cestách, nie? A trebárs také, že by možno nelietali zrovno, ale že by jazdili za nás? Že by sme si len sadli trebárs a išlo by, povieme, kam chceme ísť? To by bolo super, ale to je, ja si myslím, že ďaleká budúcnosť. A je to podľa vás možné, že v takejto možné. Dobe... Áno, možné, ja si myslím, že hej. A do takého by ste už išli, že si len poviete, odvez ma no, dohodruše? Keby to bolo teraz, tak áno, ale pokiaľ to bude, tak ja už budem oni fialky, viete, voňať. Aký máte názor na bezpečnostné prvky v autách, tieto nové, čo sa pridávajú? Doba ide dopredu, bezpečnosť je dôležitá, rýchlejšie sa jazdí, takže je to určite prospešné. Taký, podľa vás taký najnovší, najlepší výmysel, ktorý je v autách teraz, je podľa vás čo? To ja nestíham ani registrovať, tých vynálezov je stále viac a čo všetko je nové, to už ani nestíham. A teraz, keď teda máte vodický, keď si kupujete auto, dávate prednosť takým, ktorý má tých prvkov čo najviac? Tak auto sa nekupuje často, ale vždycky sa kúpi niečo novšie, väčšinou. Takže tých prvkov je tam už viac ako v starom, takže človek si sadne do nového ako do wow. Takže tie prvky idú sami so sebou, nemusím ani nič vymýšľať, oni už sú tam. A vedeli si ich ovládať, alebo museli si sa o to nejako zaujímať, študovať, že čo sa ako zapína trebárs, alebo čo je na čo? Tak samozrejme človek, čo sadne do nového, tak nepozná. Takže treba sa oboznámiť, či už cez príručky, alebo známy, alebo už si vyhľadať niečo. Sám to určite nebudem vedieť, keď tam prvý raz sedím. A keď porovnáte trebárs to staršie auto s tým novším, tak je tam niečo trebárs, ale v zmysle tých bezpečnostných prvkov, ktoré vás aj trebárs nejako obmedzuje? To auto chce jazdiť podľa toho, aby ono jazdilo, ja, aby som šoferoval podľa neho. A to už je, ja si myslím, zasahovanie do takej voľnosti. Tá umelá inteligencia začína nám diktovať, čo by ona chcela. A v tom vidím nejaké obmedzenia, lebo už tá voľnosť tej jazdy po starom sa začína vytrácať tým, že to auto vám diktuje, čo máte robiť. A úplne na tú úplnú autonomitu vozidla, že by teraz ste si len sadli a išli, tak v tom by to bolo v poriadku? Podľa mňa nie. Ja som šofér už z povolania 25 rokov a ja si tú jazdu potrebujem vychutnať po svojom. Takže treba sa nejaká kamera v aute, alebo nejaký snímač, alebo niečo, toto by vám už robilo problém? To by ste už... To nie, to je v poriadku. Tieto bezpečnostné prvky, prehľad okolo vozidla, áno. Ale nejaký diktát, to už je veľa. A čo hovoríte na to, že teraz od roku 2025 už majú byť auta, kde musí byť alkohol tester? To je v poriadku. Tam alkohol tam nepatrí. Tam je to v poriadku. A podľa vás od, ja neviem, 10-15 rokov budú aké auta? Elektrické, náskvapalnený vodík, neviem, možno ešte stále, určite, aj na bežné, oné ropné látky. A treba z tých prvkoch tam bude niečo ako presne tieto zásahy, že už bude vlastne to auto čím ďalej tým menej potrebovať, akoby toho šoféra? Tak tam sa to speje. Tie autá budú dokonalejšie, ja neviem, kde to skončí, ale určite tá doba pôjde stále dopredu, to nezastavíme. Takže tie obmedzenia, čo sa týka svojvoľnej jazdy, budú stále väčšie. A váš názor, teda, keby ste si mali vybrať elektrické a práve na tie spalovacie látky, tak čo by ste si vybrali? Elektrické. Aj to chcem do budúcna. A v čom je podľa vás výhoda toho elektrického? Ekológia. Ekonomickejšie. No a zatiaľ tieto dva aspekty hlavne.
A keď sa vrátim k tým bezpečnostným prvkom, aj sledujete alebo viete o tom, že sú ešte stále aktívne a že sú, napríklad myslím teraz na airbagy, že sa dosť podceňuje ich ako trvácnosť, že viete o tom, že v tom vašom trebárs fungujú, alebo viete o tom, že sa to dá nejako testovať, alebo ísť na nejaké preskúšanie, alebo zaujímali ste sa o to, že či sú tie bezpečnostné prvky vlastne v tom aute funkčné? Popravde som sa nezaujímal o to, proste sú tam namontované a človek ich najradšej nevyužije, to už je neskoro, keď vystrelí airbag. Takže som sa nezaujímal o to, či tie airbagy sú funkčné alebo nie. No, človek dúfa, že hej, ale nechceme ich použiť, nikto hádam. A čo sa týka posádky, nikdy ste mali nejaký problém treba z nejakého pasažiera, ktorý sa treba nechcel pripútať alebo má na to nejaký iný názor alebo niečo takéto? Tak nechcel pripútať, no. Ono, čo človek vždycky niekedy sa nepripúta, aj keď teda nie je vedomé, hej, ale keď sa treba pripútať, tak sa pripútame, no ale zase, že by, nie, ja sa nepripútam, to nie je.